Kolobežkár uháňal rýchlosťou takmer 120 km za hodinu. V Demenovej namerali 43-ročného muža policajti pri kontrole rýchlosti. S upravenou elektrickou kolobežkou na vysokú rýchlosť sa vôbec nemal pohybovať v bežnej premávke. Predajcovia elektrických kolobežiek dostávajú od výrobcov stroje, ktoré majú obmedzenú rýchlosť na maximálne 25 km za hodinu. U niektorých typov kolobežiek sa dajú odblokovať na maximálne rýchlosti, ktoré udáva výrobca. V prípade prekročenia maximálnej povolenej rýchlosti je jedno, na akom dopravnom prostriedku sa vodič pohybuje. Priestupok kolobežkára, ktorý policajti zaevidovali v časti Liptovského Mikuláša, však zatiaľ iba vyšetrujú a až po objasnení ho odovzdajú na správne konanie. Priestupcovi na mieste nemohla byť uložená bloková pokuta, nakoľko súčasťou objasňovania bude aj znalecké dokazovanie. Viaceré elektrické kolobežky sú už konštrukčne postavené tak, že môžu ísť rýchlejšie ako 25 km za hodinu. Pri predaji sa pýtam, či chce odblokovať na vyššiu rýchlosť, ale zároveň upozorňujem, že po odblokovaní by nemal čo robiť na pozemnej komunikácii v podstate medzi ľuďmi, autami a tak ďalej. Z pohľadu vyhlášky ministerstva dopravy sa za kolobežku s pomocným motorčekom považuje iba taká, ktorej motor neumožňuje vyvinúť rýchlosť vyššiu ako 25 km za hodinu. Predajca pri strojoch upravených na vyššiu rýchlosť odporúča využívať iné ako bežné cesty. Môže si ísť prenajať letisko alebo niečo, nejaký uzavretý priestor, kde sa takéto veci môžu robiť s tým. Aj pri kolobežke, ktorá má odblokovaný obmedzovač rýchlosti, sa vraj stále dá obmedzenie na maximálnu povolenú rýchlosť zapnúť. Je tak na vodičovi, či aj s upravenou kolobežkou bude dodržiavať zákon o cestnej premávke. Vlado Záborský, RTVS.